Vieš, prečo sú milionári milionármi? Pretože premýšľajú inak. A o tom hovorí aj tento príbeh newyorského milionára, ktorý prišiel do banky s tým, že si chce požičať 5000 dolárov. Bankár mu hovorí, samozrejme, není problém, ale čím budete ručiť? A milionár hovorí, pred vašou bankou mám zaparkované Ferrari za 500 000 dolárov. Tým môžem ručiť a potrebujem peniaze na 2 týždne. Bankár hovorí, to je dostatočná protihodnota. Tak mu požičali 5000 dolárov s tým, že milionár po 2 týždňoch prišiel, peniaze vrátil aj s úrokom, ktorý bol vo výške 16,93 $. Následne na to bankár išiel odovzdať Ferrari milionárovi a pýta sa ho, prosím vás, na čo si taký bohatý človek ako ste vy bral pôžičku z banky na 2 týždne vo výške 5000 dolárov? A on, ja som si nebral pôžičku, ja som si u vás zaplatil najlacnejšie parkovanie v New Yorku na 2 týždne. Chceš sa aj ty naučiť takéto rôzne iné typy rozmýšľania bohatých a úspešných ľudí? Tak sa prihlás na tréning Tajomstvo mysle bohatých, kde sa o takých budeme rozprávať a budeme sa ich učiť, ako ich použiť vo svojom živote.